Buď to je bubučíme, ja ti tam pri ďalšom videu a dnes to bude z našej série Minecraft Survival a vzhľadom na to, že máme hrozne veľa vajec, tak si postavíme farmu na sliepky. Run. Asi tuto takto to postavíme a urobíme to úplne nádherne. Plac, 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 plac. Tak. OK, teraz by som sa chcel postaviť takto toto. Až na to, že nie takto. Ale skoro. Tak, tak. Tak a tak a tak. Teraz tak. Tak. A teraz toto drevo olúpeme. Oh yes. Urobíme ešte toto tu. Nice. Máme krásne vratatá. Ale ako urobím túto zem? To som nedomyslel. No tak urobíme to z tohto. Ako čo? Teraz sa sem zarieme, jak krátko. Púrnik šopa, nevadí. To nevadí, to je v pohode. Tak. Mám ďalšiu lopatu? Nemám, nevadí. Adam, nebudeme potrebovať. Vykopeme tu nejakú jamu, ale neviem akú vysokú ani nič. Tu je štrk, výborne. Mám rád štrk, som z toho nadšený. Ach. A tu je to štrku jak nakandeného. No, budeme si musieť zrobiť druhú lopatu nakoniec. Super. Tak skvelé, no tak si ideme urobiť druhú lopatu. A tu to ešte rovno vytrieskám. A postavíme si to následovne. Sem, plasneme čestu. Áno. Sem, takto k tej časti plasneme hopr. A ja som aj tak na niečo zabudol, ale to nevadí. A teraz na túto tú onu, ja som aj tak na niečo zabudol ešte na ďalšiu vec, ty vole. Tak tuto musíme mať takéto postihnuté dvere, ale to mi nevadí. A teraz, jak to je? OK, takže semok položíme kolajnic a semok položíme totok. Teraz kolajnic pošleme do prdele. Zoberieme si ho, no, môžeme ho tam nechať zatiaľ, aj teba. A teraz zoberiem štrk a mrdnem to takto. Tak, fajn. Jo, kámo. Tomu hovorím textúra štrku, ty vole. Položíme blok. Tutok položíme blok. Tutok zoberieme tento komparátor, či čo je to. Tak to položím. Výbore, fajnovo. Teraz zoberiem tento observer, ktorý obsíra. A položím ho presne naopak. Takže, no, paráda, kámo, paráda. No, jak to urobíme? Tak asi moc na výber nemám. Observer. Tak, presne takto sem položíme. Teraz robíme to, že nad neho takto krížom. Už ale, tým vole, toto zás potrebujem nejaký pomocný blok. Robíme presne, no, budem potrebovať ďalší pomocný blok, takže presne toto. Tak, jo. A teraz, no tu to ostalo, OK. Teraz, potrebujeme tento sticky piston, mrdnúť sa mok dole, takže sem mok si dáme cobblestone. A semok si dáme piston. Kurňa, piston. Hore. Daj sa sem. Takto ale. Tak, fajno. Tak, teraz môžeme dať tento shooter do niekam. A ako to je ďalej? Jo, my vlastne teraz, keď myslím niečo takto ako, nejak to urobím.
splacnem, tak sa to vystrelí presne tak a spadne to sem, áno. A teraz do tohto tu musíme dať prívod vajec. Áno, vajeca. Tak, kámo, nice, a mne tam chodí hlina, ale do prčic. Tak, čo je tuto? Tuto budeme mať dieru. Áno, do prdia, ale hovorím, že tu budeme mať dieru. Tak, pretože tam prídu sliepky. A obostaviame sliepky takto, aby nám potom nezdrhali. A tuto kto taktiež bude chcieť nejako obostavať. Tak sem asi vyplasnem proste normálne na ferovku hlinu. A teraz, aby sme opísali, že čo sa tu deje. Príde sliepka, ktorá znešie vajco. To vajco spadne sem ok doho prv, dá sa to sem. Tento komparátor zaregistruje, že tuto sa niečo s tým dialo, takže vyšle redstone signál sem. Ten vyšle redstone signál do tohto písnu, ktorý ho zdvihne, vyšle ho potom semok. No takto, ten pistón sa zdvihne a tým zdvihnutím sa tento blok posunie hore, čo už vyšle signál tomuto bloku a ten blok vyšle signál naspäť do tohto dispenzoru a tento vystrelí. A keďže to budú vajíčka, tak to bude liahnuť vajca. Teraz asi pôjdeme na ten design, to je úplne najlepšia vec, že áno. A keď toto tu nemusí byť. Toto tu tým pádom nemusí byť. A zoberieme toto. Teraz tento biely. Biely. Tak. Teraz. Som urobil plnú blbosť. No. Aj fuk. Takto. A ten biely položíme sem. OK, a teraz tu tohto chce nejako nadizajnovať. V prvom rade, tuto musí byť tento tu slep. Kamo, nie, takto. Takto nie. Takto. Tak. A tuto to musíme nejako nadizajnovať. Takže, čo príde sem? Asi z čiernu sem dáme. Takto sem ok dám bielu. Tuto by mala byť láva. Áno, tu bude láva a tu bude sklo. Takže sem by som dal skôr bielu. Ne, nebude tu hnedá. Fuj. Tak. Teraz. Robíme následujúce. A to je vlastne mrdnutie lávy. Tak, počkaj. Tá láva oteká sem. To sa mi nepáči. Takže tuto musíme nejako zastávať ešte. OK. Tak, teraz. To malo byť úplne v pohode. A ešte sem takto plácneme sklo. A je to funkčné. Nice, ja si sem môžem odložiť tento bordel. Ja si ho potom zoberiem mimo záznam. Aj ten kybel. Kľudne. A kde mám torčky tu? Si hovoril, že to je nejaký divný stack torčiek. Tak, a teraz si môžeme ísť vyskúšať, že či to funguje. Aby som vám ukázal nejaké tie vajíčka, čo mi to nazbieralo. Tak, OK, poď. Inak mimochodom, pár sliepok stade ubudlo, pretože som buchol ich mečom. Pretože už tie sliepky sa sam nezmestili, začali sa tu dusiť, niektoré sa prebugovávali preč a podobne. Tak, tuto sú zatiaľ tieto vajíčka, čo tu máme. A ostatok máme tu. Tu, presne tu. Takže ja si to takto zoberiem. Čo pôjde aspoň. A musíme tam ísť teda tie sliepky vlastne. Dať tie sliepky. Takže na to budem potrebovať trapdoor. Takže jedný vajíc asi sa tu nechám. A trapdoor. Máme nejaký trapdoor. Tuto. O, OK. Ktorý? Tento. Cez ten je vidno tak. Teraz musíme nájsť tú dieru a nie spadnúť tam. Jo, tu. OK. Teraz. Tuto musíme mrdať sliepky. Čo najviac. Ne, OK. Kamo toto nevyšiel. Asi to budem iba držať. Alebo môžem to takto hádzať tam dole.
Tak a musíme počkať ešte vyrastú tieto tu dole. Pretože nič iné nám neostáva. Semok teraz dáme trapdoor a zatiaľ čo tie sliepky pôjdu raz, tak si to budeme musieť vyskúšať umelo. Ja nejako sa potrebujem dostať tam, takže tuto žiaľ musíme vykopať dieru. Kamo, ja nemám žiadne dvere u seba ďalšie, ja som dement. A urobíme si také úplne úžasné dvere. Toto nahradíme sekerou, kámo. Sekerou. Takže tu urobíme nasledujúce. Potrebujem nejaký blok. A nie taký tom, ale taký šúter na takú hlinu. Tá tu je taká osamotená, smutná. Takže urobím toto a toto. Presne nie toto. Tak. A toto, dámy a páni, sú najlepšie dvere, aké ste kedy videli. Ale my sa cez tie dvere nezmestíme, aha. O prdele. Jo, tuto už asi sa nejaké prebugovávajú späť, takže... A keď zbytočne chcieť zabíjať. A sem vlastne musíme skúsiť dať nejaké tie vajca. Ono by ich to teraz malo strieľať sem, jo, a oni sa tu liahnú. Potom vyrastú, spalia sa v lave a meso pôjde sem. OK, takže máme epický koniec cez noc. No. Takže ja sa s vami ľúčim, majte sa, čau, dajte like a odber, áno, to všetci poznáte, takže to aj musím hovoriť, čau.